Celestial Help Fest, benefičný koncert, prostredníctvom ktorého sa snažia organizátori už niekoľko rokov pomáhať. Po každom ročníku sa stretnú organizátori s vedením detského oddelenia našej nemocnice, aby si povedali, čo by bolo potrebné doplniť. Tento rok sme zakúpili zo sponzorskej aktivity kardiomonitor pre deti. Tento prístroj zobrazuje činnosť srdca, dýchanie a kyslíkovú saturáciu u detí všetkých vekových kategórií. Tento prístroj patrí zatiaľ k najdrahším, ktoré boli zakúpené z týchto sponzorských aktivít, no nie sa čomu čudovať. Ja by som chcel hlavne na tomto mieste poďakovať veškerým sponzorom, veškerým ľuďom, ktorí na tento festival chodia. Vlastne tento rok sa stalo niečo, s čím som vôbec nikdy nepočítal v roku 2011, keď som tento festival zakladal, že prelomíme hranicu 5000 eur, za ktoré bude možné nakúpiť takéto parády, ktoré naozaj zachraňujú ľudské životy. Veľmi si to cením od ľudí, ktorí chodia na ten festival, veľmi si to cením od sponzorov, od mesta, od každého, kto mi s tým pomáha, kto mi s tým, či už to je moja rodina, moji priatelia, každý, kto tomu so mnou venuje minútku a každú voľnú chvíľu. Tak fakt je to bomba, lebo v podstate robíme si koncerty našich obľúbených kapiel. Chodí nám tam kvantum ľudí, ktorí jednoducho ukazujú, že keď ľudia pri sebe stoja, dajú sa takéto veci. A tak hovorím, veľké ďakujem vám za to, patrí. Okrem toho sa podarilo z rozdielu peňazí, ktoré boli vyzbierané a použité na spomínaný prístroj, objednať ešte ďalšie veci. Bude 9 nočných stolíkov pri postielkach u detí, takže to som veľmi rada, že takto, že spestríme im aj ten pobyt. By som chcela poďakovať mene celého kolektívu, teda detského oddelenia, potom aj vedenia nemocnice a taktiež aj našich pacientov, že nie len jeden rok, dva roky, ale teda stále, že takúto ozaj úžasnú spoluprácu máme. Minuloročný Celestial Help Fest je teda uzavretý, no už o niekoľko týždňov tu bude ďalší. Ak máte chuť zúčastniť sa a pomôcť iným, organizátori vás radi uvidia 18. novembra opäť v Mestskom kultúrnom stredisku. Tento rok ako po iné roky zase budeme mať návštevu napríklad zo Švédska. Budú to kapelky, špičky slovenského a českého undergroundu. Zase bude dobrá party, bude to dobrá zábava. No a už po druhýkrát vlastne nám prídu pomôcť aj baby zo zoologickej záhrady Bojnice, kde bude pripravený aj program pre krpcov, pre detičky. Takže zoberte aj ratolesti a prídite sa zabaviť. Radi vás uvidíme. Aj tentokrát sa na detskom oddelení hovorilo o ďalších možnostiach pomoci, no všetko záleží len od toho, aká finančná čiastka sa podarí vyzbírať tentokrát. Ak by ste chceli prispieť svojou troškou do mlyna aj vy, nezabudnite prísť už 18. novembra na spomínaný Celestial Help Fest do Mestského kultúrneho strediska.